Dva úvodné endy priniesli remízu 2-2. Dôležitý zlatý bod uhrali naši paralympijskí debutanti Samuel Andrejčík s Michailou Balcovou v treťom ende, hoci lepšieho rozohrali domáci. V poslednej smene využili výhodu prvého hodu a Brazílčania na nevyhovujúcu situáciu už nevedeli zareagovať. Veľké zadozvučenie za tie 4 roky, čo sme tvrdo makali a fakt prvá paralympiáda a zlato, to je neskutočné. K tomu stále neviem uveriť, je to úžasný pocit a naozaj strašne sme vďační. Mladí Slováci bravúrne zvládnutou taktikou nedali dvojnásobným paralympijským víťazom šancu pomýšľať na úspešnú obhajovu. V závere si mohli dovoliť vynechať posledné 4 hody. Ja už som to tak nejako cítil po mojom hode, lebo bol to taký hod, s ktorým sa veľa štátov by si nedalo rady. Sú perfektní, sú fantastickí a naozaj urobili v každom zápase všetko, čo sa dohodli. Na štvrtý pokus vyšiel útok na paralympijskú medailu nehrajúcemu členovi týmu Robertovi Ďurkovičovi. V Riu vám hraje slovenská hymna a to víťaz paralympiády, to je pocit, ktorý si v živote nikdy nekúpite v žiadnom obchode. Piatú medailu, štvrtú najcenejšieho lesku pridali do zbierky našej výpravy jej najmladší členovia a 31-ročný Robert Ďurkovič, ktorý v roku 2003 vybojoval pre Slovensko vôbec prvú medailu v tejto disciplíne. Z Ria, Zlatica Mokrá, RTVS.